Touto cestou chcem pozdraviť našu pani vedúcu, ktorá nemôže byť medzi nami, pani Margitu Rohličkovú Voltemarovú. Verím, že keby bola zdravá, rada by prišla pozrieť priateľov a známych, porozprávať sa a možno aj zatancovať si s nami. Pozdvihnime čaše a pripíjame teda na naše stretnutie, na priateľstva a známosti, ako tie stal, staré, dlhotrvajúce a pevné, tak aj tie nové, obohacujúce náš život. Všetkým vás. Žijo, žijo, žijo.